Čaute! Nová kolekcia. Tento týždeň chystáme pre vás. Počkajte sekundu. Zahodíme. Ukážem vám. Prišli nám nové rifle. Neskutočné štýlovky. Pozrite. Vysoký pás. Široké. Krásne šité. Nádherná farba. Ako si môžete všimnúť. Fakt sú výborný. Výborný štýl. Postupne nahodíme na e-shop. Potom vám ukážem. Máme ďalší model. Mega široké. Ľahučká riflovina, úplne fakt taká jemná, úplne super, krásna farba, sú mega široké, brutálny strih, tiež postupne nahodíme na e-shop, potom ukážem vám ďalšie, pre konzervatívnejšie. Takže, pozrite, takéto elastické Daisy, krásne zafarbenie, máme rôzne veľkosti, tiež postupne nahodíme na e-shop. Potom, takéto pozrite, takéto štýlovky, takéto vysoký pás, padajú mi okuliare, vysoký pás, takto sú krásne šité, pozrite, pevná, to bude 100% bavlna, krásna farba, novinka. Potom pokračujeme ďalej, Katy, pozrite, nádherné, vysoký pás, trošku dotrhané, ale to úplne také jemné, úplne super, výborný model. A potom nám prišlička, tak ukážem vám, pozrite toto nádherné, croissant, výkolo nápis, širší strih, krásne, výborná bavlna, výkolo, úplná bomba. Potom ukážem vám také elegantnejšie s nápisom So Cool obrázok, nádherný, fakt že krásny. Toto je aj dosačka, úplne super, výborná bavlna tiež, alebo toto nádherné, pozrite. Imperial, šatka, krásna, taký malý doplnok dokáže oživiť basic tričko, úplne super. Potom som si pre vás prichystal. Pozrite, s červeným nápisom oživí každý outfit, krásne, výborná bavlna, výkolo. Voľnejší strih a potom vám ukážem, pozrite toto s reťazkou, tie náromočky, čo sú tam, výkolo, bomba, krásne, úplne super a potom toto ma úplne dostalo, toto je úplná bomba. Pozrite, tie šnúrky, tenisky, také malé diamantiky sú okolo, krásne, brutálne, nádherný strih, úplne super. A aby som nezabudol, pozrite, elastický oblek, plesová sezóna, dáte elegantné topánky, klobúk, môžeš, nemusíš, vlásky chýbajú. Takže úplná bomba, toto košela, pozrite, krásna farebná kombinácia, siva, modrá, čierna, takže sledujte, lajkujte a čaute!